Súboj kuchárov pokračuje. Po všerajšku sa dúfam, že najeme. No chlapci, keď sa nenajem, ja zima aj vás mne jedno. Daj majster, ty sa soutne. Môžeš to premýšať a potom to budeme mixovať. Rozpráva čudne. Dnes sa začína naozaj súťaž o to prvé miesto. Každé. Kažička dobrá. Nemá šancu nikto, len on alebo ja. Bez servítky špeciál. Dnes o 18:00 na Jojke.